A ja mám dnes tú česť sedieť dnes na kávičke s naším historicky prvým maklérom, ktorý získal ISO certifikát. Peťo Patina. Pozdravujem vás. Na kávičke v Kase Trieste. Peťko, prečo sa rozhodol urobiť si takýto certifikát? Dôvodov bolo niekoľko, ale ja certifikáciu ISO považujem za taký punt z kvality a takú, podľa mňa najvyššiu métu ohodnotenia makléra v kvalite na trhu. A keďže sa snažím o kvalitu, ktorú chcem dávať svojim klientom a dávam ju, tak som si tú známku chcel urobiť, aby ma aj takto na trhu vnímali. Aj tí noví, ktorí sa so mnou ešte nestretli. Perfektne, ja som veľmi rád, že takto inšpiruješ aj našich kolegov a naozaj ja verím, že sa k tebe pridajú aj ďalší a budeme špička široko, ďaleko na celom východe. Peťko, gratulujem. Ďakujem pekne a teším sa na nových kolegov ISO certifikátom. Ahojte. Majte sa pekne.